Vedeli ste, že máte nárok počas prázdnin na ošetrovné, na OČR-ku, a to nie z dôvodu ochorenia, ale z dôvodu toho, že uzatvorili materskú škôlku. Úprimne, pre mňa je to ale že úplne nová informácia. Je pravda, že mňa sa to už netýka, ja už mám chalanov veľkých, ale ja som sama zvedavá, či toto bolo, aj keď moji chalani ešte chodili do škôlky, lebo mám to ako živo v pamäti, že to bol obrovský problém proste aj chodiť do práce a riešiť deti, keď škôlka nebola. Ošetrovné cez prázdniny počas uzatvorenia materských škôl. Rodičia majú nárok na dávku, ak je škôlka uzatvorená rozhodnutím príslušného orgánu. Čítam to priamo zo stránky sociálnej poisťovne. Postup podania žiadosti. Poistenec na žiadosti uvedie presný dátum, odkedy dokedy si uplatňuje nárok na dávku, meno, priezvisko dieťaťa, vypíše a podpíše vyhlásenie na zadnej strane. Žiadosť je potrebné predložiť na potvrdenie materskej škole, následne na potvrdenie zamestnávateľovi a odovzdať príslušnej pobočke sociálnej poisťovne. Teda nepotvrdzuje sa to u lekára ako klasická OČR-ka, ale potvrdzujú vám to v materskej škole. Dá sa to uplatniť iba jedenkrát počas prázdnin, najviac 14 kalendárnych dní. Ja viem, 14 kalendárnych dní nie sú 2 mesiace, ale aj to pomôže. Každý deň dobrý, keď človek má v podstate vyriešené staranie sa o deti a proste kde tie detičky nechám, keď sú naozaj ešte maličké. Takže akože pre mňa to je novinka, verím, že aj vám to pomôže. Ak vás môžem poprosiť, aby ste sa pýtali na bližšie informácie ohľadne tohto ošetrovného, nezasypte ma správami, lebo ja naozaj nie som zamestnanec sociálnej poisťovne, dávam to tu len naozaj takú, poviem, informáciu, ktorá by vám mohla pomôcť. Nie som priamo zamestnanec sociálnej poisťovne, bližšie vám k tomu nepoviem nič, ale dám vám tu link k tomuto videu, kliknite si, popýtajte sa, alebo si zájdete priamo na sociálnu poisťovňu. Takže za mňa je to taká novinka, taká dobrá novinka. Ak môžete, pomôžte si. A ďakujem veľmi pekne za zdieľanie. Nech sa to ľudia dozvedia, lebo nechcem povedať, že keď ja som to nevedela, tak asi veľa ľudí to nevie, ale priznám netušila som o tejto možnosti. Vedeli ste o tomto, že si môžete požiadať o OČR-ku na základe toho, že je škôlka uzatvorená? Pre mňa to je novinka. Dajte vedieť. Krásny deň.